Zvažujete ošetrenie koreňových kanálikov v Kase Dental alebo len chcete vedieť, ako to prebieha? V tomto videu vám to vysvetlíme. Ošetrenie koreňových kanálikov alebo endodoncia patrí k ošetreniam, ktorými sa snažíme zachovať váš zub v ústach. A ako také vyšetrenie prebieha? Najskôr je nutné podanie lokálnej anestézie, aby bol celý zákrok bezbolestný. Zapálený nerv odstránime, koreňové kanáliky vyčistíme, vydenzifikujeme a hermeticky uzavrieme. Váš zub tak dostane druhú šancu a môže vám vydržať ešte dlhé roky. Tak neváhajte pre svoje ošetrenie osloviť práve Kase Dental. Rozhodli ste sa pre keramické fazety v Kase Dental alebo len chcete vedieť, ako to prebieha? Vysvetlíme vám to v tomto videu. Keramické fazety sú ultratenké platničky, ktorými upravíme prirodzený tvár a farbu vašich zubov. Začneme konzultáciou, kde spoločne navrhneme dizajn vášho nového úsmevu. Zuby následne jemne a bezbolestne pripravíme a pre absolútnu precíznosť zhotovíme aj otlačky. Výsledok celého procesu je to, že vy odchádzate s prirodzeným a harmonickým úsmevom. Tak preto neváhajte osloviť Kase Dental pre váš nový úsmev.